Prečo ste sa rozhodli podnikať? Myslím si, že podnikanie je skvelá vec. Človek môže robiť čokoľvek, kedykoľvek. Je vlastne závislý už či časovo, či finančne už len na sebe. A keď sa mu v nejakej inej firme napríklad zdá, že by robil niečo lepšie alebo robil by niečo inak, že by to robil správnejšie, tak vo vlastnej firme to môže robiť. Môže mať svoje zásady a keď je šikovný a múdry, tak príde odmena. Je možné podľa vás skĺbiť štúdium a podnikanie? A čo by ste odkázali študentom s dobrou podnikateľskou myšlienkou? Ja si myslím, že je to možné skĺbiť. Ono najhoršie je asi tá prokrastinácia, že človek to stále len odkladá a odkladá, ale keď sa človek do toho pustí, nájde v sebe možno štipku aj trošku zaprenia a sadne si nad to podnikanie, na tie maily alebo nad školu, na to učenie, tak zistí, že to vie rýchlo urobiť a že mu ešte zostane ďalší čas a môže ešte aj tú školu a ešte aj to podnikanie rozvinúť ešte viac a určite sa to oplatí. A študentom by som odkázal, nech sa určite neboja. Nie je to také ťažké, nie je sa čoho báť. Ak máte myšlienku, treba to skúsiť a treba ísť do toho. Aké sú vaše podnikateľské ambície, vízie? Chcel by som sledovať najnovšie trendy, najnovšie technológie a hýbať sa spolu s nimi a rozvíjať firmu týmto smerom. Vždy, keď príde niečo nové, tak niečo nové pripraviť. Tým pádom aj sledovať možnosti na trhu, kde sa znova prejaviť, kde podnikať, prichádzať s novými myšlienkami. Verím, že to firme prinesie úspech aj nejaký rozvoj.